Novembrové udalosti v roku 1989 priniesli zmenu spoločenského systému v našej krajine. 17. november sa stal dňom boja za slobodu a demokraciu. Ani po 30 rokoch od pádu komunizmu nie je sloboda zadarmo a treba o ňu bojovať každý deň. Aj tieto slová zazneli z úst organizátorov oslavy Nežnej revolúcie. Pripomienka udalosti z novembra 1989, ale i súčasná situácia v spoločnosti priviedli ľudí v piatok 15. novembra opäť na námestie Slobody v Prievidzi. Zhromaždenie začalo symbolicky o 17. hodine 11. minúte. My sme to chceli poňať tak ako voľne, že teda pripomienka tohto, dá sa povedať, hviezdného okamihu v dejinách ako krajiny. A určite spomenieme aj tú súčasnú situáciu. Nemôžeme to neurobiť, lebo v podstate sa to, podľa mňa sa to prelína. Aj toto naše zhromaždenie je súčasťou toho skôr zápasu o tú slobodu, lebo tá sloboda sa ako musí stále udržiavať a musíme sa o ňu snažiť. Máte? Nemáte? Máte? Nemáte? Dostaňte. Vodní kříž, břehy čistý, kde se proud, všechny kroutí. Ruský chrát připomíná, že je do výkladu papír Ruskva a do výkladu po textu uložili deklaráciu ruských práv, která byla aj v poslednom čase uverejnená. Bola som v tom čase práce neschopná doma, čiže tak som to len z diaľky všetko sledovala. A naplno som si uvedomila, že sa niečo mení v tej chvíli, keď žerila som v kuchyni a zo slovenského verejnoprávneho rozhlasu som počula Kryla spievať jeho Ježabiny. A ja som ich nepočula 20 rokov. A v tej chvíli som si uvedomila, že asi je to vážne a že niečo sa mení a že to bude iné. Zhromaždeným sa prihovoril aj Ladislav Némety, spoluzakladateľ verejnosti proti násiliu v Prievidzi, ktorý sám seba označil za regionálneho robotníka Nežnej. Od Palachovho výročia v januári 1989 sa verejnosť už nevedela ukľudniť. Naraz sa prevalilo to, čo sme cítili, že totiž hlavne mladí ľudia majú toho národného pokrytectva plné zuby, že im je z toho celoživotného kolotoča klamstiev zle, že chcú inú budúcnosť a nie donekonečna žobrať o zvyšky zo zasvedeného stola komunistickej elity. November 89, zlomový okamih v mojom živote, hej. Myslím si, že to je niečo, čo som ani netušil za dovtedajší život, že sa mi podarí prežiť a je to veľmi dôležité. Je to sloboda. Dneska sme mali do obeda diskusiu so stredoškolákmi a tam jeden z hostí povedal veľmi peknú myšlienku, že dovtedy sme mali jednu cestu a teraz tých ciest je viac, alebo bolo, ten november 89 nám poskytol viac ciest a myslím si, že je v živote dôležité neísť len po jednej ceste, ale mať možnosť výberu. Čo pre vás znamená november 89? No, veľmi veľa, pretože nastal obrat. A zmenilo sa to podľa vás k čomu? Tak to je veľmi ťažká otázka a ešte ťažšia odpoveď, pretože tak ako aj teraz počujem z tých záznamov, ako pán Kňažko vykrikoval, chceme právny štát. A po týchto udalostiach, čo sa teraz dejú, máme právny štát? Je to veľmi rozpačité a není to to, čo sme očakávali. Bohužiaľ. Som mal asi 13 rokov a čo vo mne zostalo z toho obdobia je taký veľký pocit nádeje, ktorý išiel z ľudí okolo mňa. A to vo mne zostalo. Nikdy som nič podobného nezažil. Ani asi už nezažijem. A prečo ste dnes prišli? Štát nám môže ukradnúť len vtedy, keď si to dáme. A práve preto sme tu, aby sme ukázali, že si to nedáme. A že nám na tom záleží. A že nám záleží, v akom štáte žijeme. Teraz od vraždy Kuciaka na každom zhromaždení sme s manželom tu. Prečo? Prečo?
My sme sa veľmi potešili, keď prišla táto doba, aj keď vlastne za komunistov sme aj robili, aj študovali. My sme taká generácia, že sme ešte, pardon, kúsok vojny zažili. Hej, oslobodenie, nič nebolo vtedy, ja si pamätám, lebo pochádzam z Prievidze, my sme sa na starosť ako dôchodci sem vrátili. Nič nebolo, všetko bolo na body, darmo ste mali peniaze, potom sa to trošku vyzbieralo, ale zasa nikde ste nemohli ísť, nikde ste si nemohli slobodne povedať, čo ste cítili, čo ste mysleli, takže sme to veľmi sme to uvítali. No a v Žiari samozrejme, akékoľvek zhromaždenie bolo, tak sme sa zúčastnili. A kvôli tomu, že máme tri deti, deti, vnúčatá, aby mali lepšiu budúcnosť, aby mohli cestovať, študovať, žiť proste, povedať si svoju pravdu. Nie tak, ako my sme boli, že nemohlo sa nič ani povedať, ani nič. Postupom času ako 62-ročný človek môžem skonštatovať, že 89. rok bol veľmi prepotrebný pre náš národ, ale po 30 rokoch sme z toho všetkého veľmi rozčarovaní, pretože nezobralo to taký smer, ako to malo zobrať. To, že sme dneska rozčarovaní z toho všetkého, čo tu je, a že jeden pán pochádzajúci z Ružomberka ovláda celé Československo a že členovia súčasnej vlády išli do krajnosti a zabili nepohodlného novinára, ktorý bol v podstate trošku naivný, kresťansky slušne vychovaný človek, ktorý si myslel, že prerobí tento štát, ale tento štát z môjho pohľadu sa už nedá nežnou revolúciou prerobiť. Ja som bol jeden z tých, ktorý štrngal kľúčikami, ale postupne som si skladal mozaiku do toho Matrixu a prišiel som na to, že november 89 bol perfektne naplánovaný. A to, že sme my ľahostajní voči vlastným veciam, že neštudujeme, že sa nezaujímame, takže zvedavosť ma dneska vedie k tomu, aby som videl, že akým spôsobom si dneska slúbime lásku a nedodržíme ju. Prevláda aj taký skeptický názor, že sa nič nezmenilo, že sa len vymenili pri korytách ľudia. Tak, samozrejme, revolúcia prináša, alebo nenaplní vždy tie svoje ideály, ale bolo by naivné si myslieť, že zrazu sa zmení svet, by som povedal, šibnutím čarovného prútika k lepšiemu a určite nebudú nikdy spokojní všetci, ale treba si uvedomiť jednu vec, my sme 40 rokov žili, keď to poviem mierne, v klietke alebo v izolácii a ten vývoj sa zastavil. Stratili sa morálne hodnoty alebo teda upadli. Takže nie sa čo čudovať, že sú aj v úvodzovkách porazení ľudia, ktorí si to vzťahujú, dajme tomu, k ekonomickej situácii, k sociálnej, ale určite s tým nesúhlasím. V týchto burlivých dňoch sa šíria nielen radikálne politické zmeny, ale aj rôzne polopravdy a fámy. A tak sme sa rozhodli, že občas úplne neslušne nazrieme do okienka fám. A jedna z prvých fám, ktorá sa rýchlosťou blesku rozšírila po okrese, bola, že
jednému stranickému funkcionárovi z páne Nováky rozbili auto. Mal to byť ako akt pomsty. Nie je to pravda, našťastie, naši ľudia si zachovávajú čestný štít. Správu sme si overili na bezpečnosti a takisto aj v povinnosti. V poisťovni, pardon.